Ja ti najebem, ty panda, ja ti najebem, ty piča jebano. Skurvená. Ja je najebem. Piče jedna, vyjeba, skurvená. A tá moja piča tu nekomentuje. Kurva. My sme to mohli tak dobre trénovať, ale na som dobre. Piča! Oj, by ti skapal tatku. Skurvená vyjebaná. Chápeš? To proste, vieš čo? Nič. Ja kľud. Vieš čo ty piča, mám tu nožík a ťa dokopem, ty kurva vyjebaná. Jebnutá. To sú kokoti, či sa mi to zdá? Vieš, ja som tam samotný, mám v piči, idem sa farmiť. Pokap. Chápeš? A ešte máme o jeden level menej. Kde by sa to piču zajebal, čo chápam, že sa nám aj dokopal a nevidím aj do pekla, zajebem. Si nájdem iba adresu a to kurva, na čo to hráš? To môže byť, ale aj tak si prijebaný. Aj tak si prijebaný kokotkovi z budúcnosti. Nech sa opováži z Illidan do toho jeho. Ja mám ešte zabúky. No čo ty kokotko, no čo ty kokotko. Dajme fajty, nebuď kokot. Aha, počkaj. ETCčko, kamarát. Ahoj. Illidan. Čauku. Illidanovi priebol priebaný skurvisyn. Nech drží piču, nevie repovať a jeho mamka je pedofil. Vyjebaný. Zabil si Illidana, či čo? Máme 30. Aha, Illidan se už ide so svojou teplou partiou. Ty si kokot a stúhneš na piču a ja hovorím poď po Illidanovi. Ne, ty stavieš po nejakom kokotkovi. Do piče, ktorý ma ani nezajíma. Skurvenú pomstu Illidanovi piče a nejakým kokotkom jebaným.